Ste liberáli alebo konzervatívci? Skorej, čo ja viem, konzervatívci. Áno. Dobre, a keby napríklad vaša partnerka alebo váš partner by mal voliť progresívne Slovensko, akceptovali by ste to? V žiadnom Nie. prípade. Takže rozchod? Áno. Som konzervatívec. Takže napríklad keby vaša partnerka volila progresívne Slovensko, akceptovali by ste to? Progresívnemu Slovensku vôbec nič nemám, aj napriek tomu, že som konzervatívec. Liberál. Tiež. Takže keby vaša polovička volila Smer, akceptovali by ste to? Ja aj takto, že vôbec. Takže rozchod. Rozchod, čistý rozchod. Aj puta budú. Asi skôr liberál. A keby náhodou tvoja partnerka by potom chcela voliť napríklad Smer, akceptoval by si to? Nebol by som s tým v pohode, ale určite by som sa s tým musel zmieriť nejak. Liberálka. 100%, ne? Takže kebyže váš partner volí napríklad pizza alebo niečo také, akceptovali by ste? Bol by to problém. Asi by som nebola s tým v pohode. Že rozchod? Asi áno, hej. Sme liberáli. Takže keby váš partner sa rozhodol voliť napríklad Smer, ako by ste reagovali? Tak ja som mala partnera, ktorý volil inak ako ja a nejak nám to akože nebolo to nejaké zlé v našom vzťahu. Nech si každý volí ako chce asi. Presne tak. Pokiaľ si rozumieme a pokiaľ sa v tom nevyžíváš moc, tak je to v pohode podľa mňa. Okay.